Presne a rýchlo. Rozkaz. Kto tú otázku položí prvý? Pán Čekovský, poprosím. Jasne ti to je. Ivonka to vytvára aj pomocou nejakých... Nástrojov, no. Nejakých násniek, pomocou niečoho. Skôr nie, aby nedávali čipky. Nechcel som dať čipky. Čipky čo? Som si dával, keď som mal problémy. Čipky! Takže som nedával čipky teraz, ani si nejdem dávať. Ja by som sa zľakol, keby som bol tajný host, taký tu bol hluk. Že prišiel celý Betlehem. Betlehem, no. Je to český herec. Je to český herec. Len herec? Nie, je aj herec. Je náš host mladý fešný režisér Jirko Havelka? Po meno to bolo dobre. Inkognito. Vo štvrtok o 20:35 na Jojke.